Roky bol neoddeliteľnou súčasťou televízie JOJ. Janko Koleník na našich obrazovkách ukázal svoje herecké umenie hneď v niekoľkých polohách. Teraz hviezdi u konkurencie, no už čoskoro. Ja som nespálil mosty, ani nemienim paliť mosty do budúcnosti. My a verím, že aj vy chcete, aby sa Janko vrátil na naše obrazovky. Dúfam, že prídu ešte pekné projekty. Prídu a herec už aj o jednom vie. Určite sa ide nakrúcať za sklom, to máme potvrdené. To už ani nepochybujem a na to sa teším. Som zvedavý, čo scenáristi napíšu. Úloha vyšetrovateľa mu sadla ako uliatá a tento príbeh si žiada pokračovanie aj s ohľadom na udalosti, ktoré sa okolo nás dejú. Teraz si Janko užíva inú hereckú polohu. Nie je to fajn, ja si myslím, že je to zmena, aj keď mi to pripomína iný rodinný seriál, v ktorom som už kedysi hrával. Istotne myslel na panelák, ten sa už asi oživenia nedočká, no stále je v hre iný projekt, ktorom tiež hviezdil v úlohe vyšetrovateľa, aj keď v inej dobe. Na dobrý veci sa snadno zvyká, co? A ešte účinkoval aj v seriáli Zoo či Divoké kone. Jankov herecký talent je proste nekonečný. Hádam, prídu aj ďalšie projekty. Alexandra Pavlovič-Hinková, televízia.